No, čo dnes bolo dôležitejšie, my sme do toho zápasu išli s tým, že neboli sme pod tlakom, pretože Polkovice bol naozaj ten lepší, väčší favorit a nemali sme čo stratiť, ale myslím si, že v každej jednej hracej činnosti mali navrh. Ale nevešiame vôbec do hlavy, je tu ešte druhý zápas, takže na ňu sa znova dobre pripravíme a budeme chcieť uhrať čo najlepší výsledok. V podstate pre všetky hráčky prvá takáto skúsenosť s takouto kvalitatívnou úrovňou basketbalu možno v živote, takže je to asi o level vyššie ako tie ostatné európske súťaže? Určite od slovenskej ligy to je o niekoľko levelov. Ja som sa tiež prvýkrát konfrontovala akože s Euroligou a super zážitok a no, máme na čom pracovať naďalej. Je to ešte veľa pred nami. Tieto dve stretnutia vám určite môžu dať veľa, nie len do ďalších európskych súťaží, ale určite aj do domácej súťaže. Takže čo si z tohto súboja zobrať, aby sa tá hra v podstate v ďalšom priebehu sezóny ešte skvalitnila? No, poučiť sa asi úplne zo všetkého, hlavne asi v tej tvrdosti. Ono, ten euroligový basketbal je oveľa tvrdší, rýchlejší a na to musíme zapracovať. Vlastne úplne na všetkom, ale tá silovosť bude veľmi dôležitá.